Naše zapletenie v hmotnom svete pochádza zo zvuku, ktorý je aj podstatou nášho falošného ega v nevedomosti. Toto falošné ego vzrušené sexuálnou energiou tvorí zvuk a ten zastvorí jemnú podobu éteru, ktorá sa prejavuje ako priestor, do ktorého vniká potencia sendhiny a vytvára zdanie hmotných objektov a osôb majúcich podstatu vo vyššej absolútnej realite duše, ktorá je ale od nich vždy energeticky odlišná. Inak povedané, duša nie je s nimi nikdy v priamom styku. Tento svet je kráľovstvo Mayadévy. Jej úlohou je poskytovať podmienenej duši nekonečnú škálu nápadov, ktoré sa vo forme subtilného zvuku prejaveného skrze myseľ javia ako nespočetné túžby a koncepty, o ktoré sa podmienená duša pod dojmom hmotnej totožnosti usiluje. Maha mantra je transcendentálna zvuková vibrácia, ktorá je neodlíšiteľná od samotného pána a disponuje plne všetkými jeho atribútmi. Aj napriek tomu, že v podmienenom stave nie sme schopní vnímať jej silu a vplyv na naše vnímanie, jej prítomnosť spôsobuje návrat pôvodného vedomia duše, ale zároveň aj zvýšenú aktivitu Mayadévy, ktorá skúša skutočnú odhodlanosť duše po najvyššom pánovi. Preto je čisté spievanie Maha mantry veľká výzva. Spievať čisto znamená spievať pozorne a s plnou vierou, že Maha mantra je samotný pán a konečný cieľ všetkého úsilia a obetí. Je to vnútorný záver, že neexistuje žiadna iná hodnota ani motivácia, ktorá stojí vyššie ako skutočnosť tejto absolútnej osoby a nášho služobníckeho postoja voči nej. Preto je pri styku duše s Maha mantrou Mayadévy v podobe subtilného zvuku veľmi činorodá a vybudzuje dušu a jej vedomie k interakcii s podmienenou mysľou a inteligenciou, aby videla, do akej miery je jej túžba po najvyššom pánovi skutočná a úprimná. Všetci, čo riešime sebarealizáciu, máme skúsenosť, že samotné čentovanie Maha mantry je bez väčšej prítomnosti mysle a jej blbého monológu magická skúsenosť, ktorá sa nedá popísať slovami. Napriek tomu sa ale táto podmienená myseľ a inteligencia ovplyvnená skrze Mayadévy snaží interpretovať Maha mantru a najvyššiu osobu ako niečo materiálne, čo súvisí s týmto svetom, kvalitami hmotnej prírody, plodonosnými aktivitami či rozvojom poznania a túžbou po oslobodení. Preto najmä pri čentovaní sa snaží neustále skočiť medzi nás a našu interakciu s Maha mantrou. Týmto spôsobom sa v našej mysli pri čentovaní objavujú materiálne príťažlivé koncepty, ktoré neustále odvádzajú pozornosť od samotnej Maha mantry. Preto je aj v Harináma Čintámaní uvedené to, že ak niekto dokáže svoje vedomie plne a neustále pohrúžiť do Maha mantry bez odchýlenia, znamená to, že prekonal pripútanosti k rôznym iným konceptom v rámci hmotnej energie a jej prejavov. Schválne, môžete si urobiť pokus a začať čentovať s tým, že jedine čo chcete je načúvať vibrácii svätého mena. Čím dlhšie je vaše vedomie neodchýlené pri samotnej vibrácii svätého mena, tým silnejšie sa podmienená myseľ vybudená Mayadévy bude snažiť interpretovať túto transcendentálnu skúsenosť skrze niečo externé v rámci hmotnej reality. Je to jej práca a naša úloha je nevenovať jej pozornosť. Mayadévy je samozrejme veľmi rafinovaná. Keď zistí, že sme k niečomu hmotnému ľahostajní, vytiahne z rukáva ďalšie a ďalšie esá. Nebude používať len príťažlivé koncepty, ale aj výjavy pekla, rôznych mentálnych stavov a hmotného utrpenia, len aby nás odradila od čistého spievania svätého mena. Dokonca aj celý tento príspevok a jeho text je len dôkazom toho, že zas vyhrala, pretože je v podstate viac o nej samotnej ako o Maha mantre. Napriek tomu by sme sa ale mali snažiť naďalej spievať a čentovať sväté meno čo najčistejšie a postupne tak zvyšovať svoju pripútanosť k najvyššiemu pánovi. Jedine ak bude naša pripútanosť k nemu neochvejná, budeme môcť prekonať aj silnú príťažlivosť Mayadévy a jej nekonečných materiálnych konceptov, ktoré nám bránia prekonať subtilný zvuk hmotnej prírody a tým rozpustiť jemnohmotné telo nášho podmienenia. Tento najvyšší pán v podobe Maha mantry je mocnejší a príťažlivejší ako celá hmotná energia, skrze podmienenú myseľ ovplyvnenú Mayadévy sa ale môže Maha mantra zdať ako výjavy z pekla či rôzne iné veci odvádzajúce pozornosť. Mayadévy nikomu nedovolí spievať sväté mená Krišnu len tak, priblížiť sa k nim môže len úprimný ašpirant. Každého, kto nie je dostatočne úprimný, zmetie subtilným zvukom a napchá ho rôznymi konceptami, ktoré nakoniec odvedú ich pozornosť od svätého mena. Mayadévy, podobne ako najvyšší pán, je skrytá všade a vo všetkom. V každom hmotnom objekte a v každej osobe. Dokonca aj vo vašom tele a to, ako ho vnímate. Toto telo je totiž tiež Krišna, jeho externý prejav a sídlo Mayadévy.
Každý, kto dlhodobo čentuje, spoznáva jej triky a moc. Maya Devi je samozrejme veľmi šikovná a mocná, ale aj ona sa skláňa pred najvyšším pánom, ktorý je za hranicami hmotnej energie. Maya Devi samozrejme nevie poraziť takmer nikto, pretože jej subtilné prejavy za hranicou hrubých sú veľmi rozsiahle a tak rafinované, že vám z toho bude behať mráz po chrbte. Ale už len to, že sa o to pokúšate a húževnate s ňou bojujete deň za dňom, si získa jej požehnanie, ktoré spočíva v tom, že si uvedomíte jej skutočnosť a prečo existuje a robí to, čo robí. Svoju úlohu robí nerada, ale v tom najlepšom záujme. Ku Krišnovi sa nemôže priblížiť nikto, kto to nemyslí skutočne vážne. Všetci ostatní ňou budú oklamaní. Preto je pre nás dôležité prijať útočisko u pána Gourangu a Nityanandu. U 6 Gosvámis a Haridas Thakura. U Kamala Manžári. Skrze ich milosť môžeme rozvinúť silnejšiu pripútanosť k svetému menu a odhodlanosť prerážať steny materiálnych ilúzií, nech už sú akokoľvek príťažlivé alebo hrôzostrašné.